Na rade sú pravidelné správy, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić sa zúčastnil na videokonferencii venovanej iniciatíve Malý Schengen, ktorú absolvovali aj albánsky a severomacedónsky premiéry Edi Rama a Zoran Zaev. Traja lídri rokovali o zveľadení spolupráce s cieľom odstránenia prekážok v oblasti štyroch základných slobôd, ako sú pohyb ľudí, pohyb kapitálu, tovaru a služieb v týchto troch krajinách a v regióne. Zhodli sa, že krajinám Západného Balkánu je potrebné členstvo v Európskej únii, podobne ako aj únii je potrebný Západný Balkán. Tieto informácie zverejnila služba pre spoluprácu s médiami srbského prezidenta. Príslušníci služby pre boj proti organizovanej kriminalite a tiež viacero policajných správ v rámci akcie Armageddon dnes ráno zatkli 18 osôb, ktoré šírili detskú pornografiu, natáčali pornografické obsahy a kontaktovali deti prostredníctvom internetu. Je podozrenie, že táto skupina prostredníctvom Facebooku komunikovala s maloletým dievčaťom, od ktorého žiadali, aby sa fotografovala a nahrávala nahá a aby im uvedené nahrávky zaslala prostredníctvom tejto sociálnej siete. Dnes sa realizovala výplata tretej splátky úsekovej pomoci pre autoprepravcov, ktorí pol roka budú mesačne dostávať 600 eur po autobuse. Vyhlásil to minister financií Siniša Mali. Peniaze dostane 654 hospodárskych spoločností, ktoré majú 393 licencovaných a registrovaných autobusov. Tieto peniaze sú určené na zamedzenie následkov koronakrízy, vysvetlil minister. Peniaze boli presunuté na účet autobusových prepravcov cez správu pre Trezor. V krátkosti najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 8864 ľudí, z nich 73 malo pozitívne výsledky a 4 pacienti zomreli. Nízky počet novonakazených nás môže tešiť, ale jediný spôsob, ako sa vyhnúť nárastu nakazených počas jesene, je pokračovať v očkovaní, a to v čo najširšom vekovom spektre, povedala pre RTS ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová. Zajtra sa v slávnostnej sále v Bielej budove bude konať 10. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom sa bude okrem iného rozoberať návrh rozhodnutia o rebalance rozpočtu obce Stará Pazova na tento rok, podľa ktorého je celkový rozpočet približne rovnaký ako doteraz, a to 3 miliardy a 76 miliónov dinárov, ale na určitých pozíciách boli urobené zmeny. Hovoriť sa bude aj o správach o činnosti miestnych spoločenstiev Nové Bánovce a Golubince, ako aj o činnosti obecnej správy. Ďalej na rokovacom stole budú aj rebalanci rozpočtov podnikov Toplana, Čistoča, Urbanizmus a obecnej bytovej agentúry. Bude tam na rokovacom stole aj rozhodnutie o vykonaní verejných konkurzov na menovanie riaditeľa verejného podniku Čistoča, vodovoda, kanalizácia a obecná bytová agentúra. To sú len niektoré z bodov programu zajtrajšieho zasadnutia. Veľké horúčavy neprospievajú poľnohospodárskym plodinám. Najviac trpí soja, cukrová repa, kukurica, ale aj slnečnica. Kukurica už čoskoro vojde do fázy opeľovania a to je kritické v čase veľkých horúčav. Preto sa poľnohospodári obávajú, aká bude úroda. Obilniny sú už vo fáze zrenia, jačmen je takmer pokosený, napríklad na parcelách Delta Agráru, a výnosy sa pohybujú okolo 9 tón po hektári, niekde však aj vyše 10 tón. Na parcelách v privátnom sektore sú to zatiaľ okolo 4 tony. Piatkové vyčíňanie počasia našťastie nezanechalo veľké škody na poliach. Najviac sa zľahlo žito, pšenica, ale škody ešte nie sú presne určené, lebo nie všetci poľnohospodári obišli svoje pozemky. Stredisko kultúry Stará Pazova zajtra oslavuje 60 rokov od svojho založenia, respektíve od inštitucializovaného kultúrneho života v našej obci. Aj keď sa jubileum malo oslavovať v lani, centrálna oslava sa kvôli koronavírusu nekonala. Bude sa však konať zajtra v priestoroch divadla so začiatkom o 13. hodine. Pripomíname, že Stredisko kultúry pripravilo pre svoje publikum darček v podobe voľného vstupu na všetky divadelné predstavenia a koncerty v priebehu mája a júna.
Kvôli plánovaným elektromontážnym prácam v Starej Pazove zajtra 30. júna od 12. do 13. hodiny bez elektrickej energie budú užívatelia v uliciach Michala Babinku od ulice Šafárikova po ulicu profesora Michaela Filipa, ulica Ďure Domonyho od čísla 15 a 28 po číslo 105 a 110, ďalej ulica Štúrova, ulica Šafárikova od čísla 54 a 61 po číslo 120 a 133. V prípade náhodou nepriaznivého počasia sa práce presunú na iný termín. Včera sa v Bánovciach Dunaj začal vidovdanský turnaj v malom futbale ako spomienka na Marka Zogoviča, ktorý v roku 2007 tragicky zahynul. Na otváraní turnaja si zahrali chlapci od 1. do 8. ročníka, potom nasledovala tradičná tzv. Bakľada, teda horeli fakle, a večerné termíny boli vyhradené pre zápasy seniorov. Na turnaj, ktorý má humanitárny charakter, sa nakoniec prihlásilo spolu 24 družstiev. Podporu tomuto turnaju vyjadrila humanitárna organizácia Una Serbica, miestne spoločenstvo Bánovce Dunaj a obec Stará Pazova. Zápasy sa budú hrať do 17. júla, kedy je plánované slávnostné finále. Ešte zajtra veľmi horúco. Meteorológovia predpovedajú teploty v rozmedzi od 23 až do 38 stupňov. Bude sucho a slnečno po celý deň. Slabý až mierny vietor bude mať premenlivý smer. V ďalších dňoch sa o pár stupňov ochladí a bude stále pekne jasno. Meninový kalendár tentoraz ukazuje mená 29. júna Peter a Pavel, 30. júna Vlastimír, Melánia a Melita. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.